Ideme ďalej. Video pokračuje. Kentán, Adam Žák. Adam vynikajúca kľúčka. Prihrávka nepresná. Peter Maňák. Prihrávka cez celé kozisko na Ruda Karlečíka. Nevadí. Fiďo. Peter Maňák bojuje. Ľubomír Liška mal loptičku. Prihrávka. Bude z toho niečo. Dajú konečne gól. Áno, Peter Maňák, obranný zákrok. Pozrite sa na to. Pozrite sa na to. Ej! Loptička preskočila. Dobre. Loptu dostal Ľubomír Liška. Rudo. Strela. Jej, Kentán Rízek teraz zachránil. Ale pozor, je tu útok. Pavol Martiš útočí, ale loptička je vyšmyknutá. Peter Maňák ide, ten stráca a je tu protiútok. Dva na brankára sami. Tak to bolo strašné. To bolo strašné. Není. Bojuje sa o každú piať. Tak tentokrát to bolo obrovská šanca, ktorá sa nepremenila. Je tu koniec.